Môžeme sa stretnúť a porozprávať sa o tom. Ty chceš ísť so mnou na randevu? Randevu? Kde? Drahúšku, dám ti doklady, alebo chceš popozerať auto? No, kdeže? Ten prejdíme. Tak, toto len tak nenechám. Ešte ma budete prosiť na kolenách o odpustenie, keď narobím poriadky. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.